Dneska musím ísť zase do tej školy, už začína škola. No dobre, poďme. Chcem sa ešte pozrieť ku tomuto môjmu kamarádovi. No dobre, poďme. Čo robí? Idem sa pozrieť k nemu. Čau. Čau. No poďme. Nekam. Čo? Ty kokos, ty čo robíš? Dobre, poďme. Ideme skúsiť maximálku? Dobre, poďme maximálka. Nie, počkaj, ja zapnem také menšie. Kam si išiel? No, je to dobehne, počkaj. Počkaj, stand. Opa, pomoc! Dobre, havaroval som, a nič sa nestalo, takže poďme. Zavolám mu. Počkaj, prečo mi nedvíha? Počkaj, kde je? Dobre, ja už idem do tej školy, lebo tam musíme ísť. No dobre. Tak poďme. Už sme v škole, no dobre. Poďme si sadnúť. Poďme čakať na učiteľku. Ideme do triedy, idem. Šimon, choď k tabuli. Koľko je 5x5? Čo? 35. Úplne na hovno máš toto, kúkaj, čo máš. Máš 5. Toto, Doris, 5 máš. Sadni si. Teraz si ideme napísať písomku. Tak počkaj, tu máš papír. Ideme napísať písomku, tak tu máš papír, zeber ho a napíš. Šimon, zaspíšem písomku, máš nejaký ťahák? Čo tam je? 8x3. Počkaj, učiteľka odskočila. Šimon, učiteľka tu není už. Ty máš? Ok. Ja tu mám telefon, tak ja si opíšem. Ja to odfotím. Aj poďme. Dobre. Dori, ona už ide. Už to máte hotové, bola sme ma naházli. Čo máš? Dobre, už to máš. Dobre, daj mi to. A ja už... Dobre, zvony, idem preč. Už skončila škola, že? Dobre, poďme domov. Sme tam boli tak dlho, že až teraz sme tam... Jo. Kde máš motorku? Dobre, tu máš motorku. A poďme. Kde si? Tu si ok. Ja nevím teraz, čo budeme robiť, ale mne to je jedno. No, to mi nemoc nápad preskúmavačka. Ale čoho? Čoho preskúmavačku? Tej opustenej elektrárne? Poďme.
A my to teraz zistíme. No okej, ja som si bral si z baterku. Ja som si zobral kameru. Môžeme natočiť video. Dobre, natáčam. Tak čaute, dneska sme tu so Šimonom, že? Aj čaute. A dneska ideme preskúmavať túto hororovú veľkú elektrárňu, to znamená, že zoberieme si toto. To potrebujeme, to sme tu proste našli a ideme. Lebo že vraj to... Radšej si dá... Ten oblek si nemusím dávať, nie? Ja si ho dám radšej. No ok. No ok, poďme. Ešte, Radiácia v tejto zóne není, takže je to v pohode. Poďme. A toto je taká polovičná radiácia. Nezdá sa ti? Pri tomto taká trochu väčšia. No okej, tak do toho by som radšej nechcel pádnuť, aj ty. Čo je toto? Ich som zobral nejaký barel. No dobre. To zoberieme potom. Šimon, kde si? Ja, on je tam hore, on je tam hore. Dobre, poďme, musíme to tu čo najviac preskúmať. Tuto, dá sa to otvoriť? Nedá sa to otvoriť. Keby sa to dalo otvoriť aspoň. No dobre. Poďme sa sem pozrieť. Čo je toto všetko? Dobre, poďme úplne na najvyššie poschodie. Bum, bum. Tyjo, som na streche. Dobre. Poďme sa podať sem do tohto komínu. Čo tam je? Čo je? Počkaj, to je nejaká páčka. Šimon? Ja neviem, či to je dobrý nápad, ale že by sme toto všetko zapali. Poďme to všetko zapnúť. Let's go, poďme to všetko pozapínať. Dobre, ešte toto mám zapaté. Šimon, kam si utek? Kam išiel Šimon? No dobre, to je. Čo? je tu alarm. Kto tam je? Je tu alarm všade. Jaký alarm? Poď sa pod... Skočil som do trochu väčšej výšky. Čo sa stalo? Jak alarm? Ja ti neverím s tým alarmom už. Počkaj, prečo tu alarm? Neviem, čo sa deje, ale poďme sa pozrieť do ďalších hál. Počkaj, tuto nejaký divný zvuk je pri tomto. Šimon, utekaj, možno to vybuchne, zdráme. Utekaj. Čo sa to stalo? Neviem, radšej zdrám. No dobre, utekajme, Šimon, zdráme. Niečo tam vybuchlo. Tokyo Drift. Poďme domov, hneď.
Kámo, to čo sme urobili. Priamo pri mojom dome. Prečo tu horí dom? Tu niekomu odpálilo dom. Šimon, tu naša radiácia, tuto odletelo, jak sa to volá. Tuto doletelo a ono to trafilo auto, ten kúsok. Ten kúsok radiácie trafilo to auto, teraz niekomu horí dom, no dobre. O tom sa nikto nemôže dozvedieť, že? Dobre, rýchlo, poďme, už sme doma. Som doma. Dobre, poďme domov. Poďme pozerať správy. No dobre, zapína správy. Dobrý deň. Dneska sa stala veľmi zlá udalosť. Dneska vybuchla v atomovej elektrárne vybuchlo reaktor číslo 1, ten najväčší. Zistili sme, že to možno bol taký Joško dedo a Mr. Binovce, a.k.a. Filip a Šimon. Keď viete, alebo keby ste ich uvideli, tak ich nahláste, lebo spravili to, čo nemali. Ale ešte sme není si istí, lebo oni tam boli iba na preskúmavačke malej a nič tam nerobili. To znamená, že mohla to byť Lamasia, lebo Lamasia dokáže odpalovať tie reaktory a dokáže odpalovať všetko. Aj domy. Koniec hlásenia. Dovidenia. Šimon, to čo bolo? Oni si mysleli, že to my sme odpálili. No dobre. Čo? Ty si to nemyslíš, že to bola Lamasia? Akože ja si myslím, mohla to byť Lamasia. No dobre, poďme. Ja neviem. Musíme to nejako zistiť, či to fakt nebola Lamasia náhodou, lebo ona furt po nás ide, ona chce furt dostať do problémov, že? A tuto niekomu horí dom. Kamon, ty čo robíš? Čo robíš? Pomôžte mi. Prečo by som vám pomôcť? Zhorel mi dom. No dobre, pane, dovidenia. Šimon, Cápkovi zhorel dom, to je GG, no dobre. Poďme sa pozrieť ku mne domov, poďme donútra, otvoriť, No, poďme pre istotu k tebe. Poďme, otváraj dvere rýchlo, poďme. Čo ideme? No čo? Ale neviem, prečo práve Lamasia by išla len po nás. No dobre. No okej. Čo? Počul si to? No? Čo bolo? No? No? Čo to bolo? To čo bolo? A máš to niečo počuť? Asi to bola tá Lamasia, ja neviem. Ale fakt to robilo, že... No dobre, radšej poďme donútra. Lebo nič dobre sa nestáva v poslednej dobe. Dobre. Čiže sa uspokojím.
zabraním na pod. Dobre, musíme sa uspokojiť. Poďme. Ja som si zebral komp. A poďme niečo hrať. Po 4 hodinách hrania. No dobre, už to hráme 4 hodiny, už začína byť tma. Filip, no ja som tam hejkol kameru tam. Kde si hackol kamery? Normálne. To som si nahekol. Ja, no okej, a vidíš tam niečo na tých kamerách? Vyhúflo si. No dobre, ja už idem domov, tak potom mi povedz, či si na tých kamerách niečo čudné nezahliadol. Máš tam aj záznamy? Áno, ale není elektrina. Ja, no okej. Tak, čau. Tu je. Takže ty si už išiel? Áno, ja už som skoro pred domom. Dobre, môžeme si keď chceš ešte zavolať, lebo už je dosť večer, už je pomaly 8 hodín. Jo. No dobre, inak poďme pozerať správy, lebo už začínajú za chvíľu. No poďme. Tak poďme túto... Dobre, poďme. Nebezpečná vec sa stala. Niekto sa hackol do elektrárnových kamier. Niekto sa tam proste hackol, tak kvôli tomu sme museli vypnúť elektrínu. Iba kvôli tomu, lebo môže potom ovládať celú elektrárnu a môžu ja odpáliť. Takže nevedeli sme, kto to je a nevieme, či je nebezpečný. Dovidenia. Šimon, ty sa tam hackol, ale... Šimon, musíme tú elektrínu nejako zapať, lebo musíme zistiť, či to bola náhodou lama, či to bola naozaj Lamasia, čo to tam zničila, že jo? No poďme si tam pozrieť. No dobre, ja idem zapnúť elektrínu. Dobre, tu vidím poistky. No dobre, tak počkaj. Dobre, niečo tam idem robiť. Dobre, už by mali byť zapaté. Šimon, fungujú ti tie kamery, alebo nie? Počkaj, zavolám mu. Šimon? No. Ja už som išiel zapať elektrínu, tak fungujú ti kamery, alebo ne? Ale úplne slabý, rovnoprávne, lebo tam je ten plyn. Jaj, no ok, tak máš tam aj záznam? No ok, pozri si záznam z kamierok. Predtým, čo sa tam stalo napríklad deň predtým, jak sme tam boli. Áno. No a čo si tam našiel? Ja ona tam nastražila. Či tá Lamasia to tam na nás nastražila? No to nie je dobré, no dobre. Ja idem domov a idem spať. 1. No dobre. Čo Šimon? Čo sa to deje? Prečo je zemetrasenie? Dobre, ja idem k Šimonovi. Musím skontrolovať. Šimon, si v pohode? Neviem aj kde je.
Dobre. Tu není nikto. Zostaň tu. Musíme nájsť hlavne toho Šimona, aby bol v pohode. Tu nikto. Tu nikto. Tu tiež nikto není, čo? Čo mám robiť? Je nemá nikde je. No dobre, tu nikto není. Jaj, no dobre. Ale vôbec kam ten Šimon zmizol? Jaj, no dobre, idem domov. Nie, ja som nie, pomoc!